Na návštevu Zadaru sme sa, ako vidno, poriadne pripravili. Like a bolt from the blue. So what's left of your lives? Veľmi dôležitú úlohu pre vývoj mesta zohrali Rimania, ktorí tu postavili hradby, amfiteáter, akvadukt a dokonca i kúpele a kanalizáciu. Teda pred Rímanmi tu boli ešte Liburnovia, po Rímanoch Slovania Chorváti. V 12. storočí bojoval Zadar často s Benátkami, po niekoľkých útokoch prehral a bol pričlenený k Benátskej republike. Chorváti sa však párkrát poriadne vzbúrili a tak bol Zadar pričlenený k Rakúsku, potom k Rakúsko-Uhorsku. Po prvej svetovej vojne sa stal súčasťou Talianska a počas druhej svetovej vojny bol dôležitou basťou fašistov. No a ako je známe, nakoniec prišiel Tito s partizánmi, všetkých vybúchal a Zadar sa stal súčasťou Juhoslávie. Just can't afford. Say it's the truth. You can say it's not right. Pýchou Zadaru je dvojposchodový kostol svätého Donáta s pripojenou veľkolepou katedrálou svätej Anastázie zo 14. storočia. Obe stavby sa stali miestnym symbolom, na ktorý nikto z obyvateľov nedá dopustiť. Tried to beat you, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my best. This and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some, but I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours. Od 12. storočia vlastní mesto status chorvátskeho arcibiskupského sídla. Práve preto tu nájdeme nespočetné množstvo umeleckých diel zo zlata a drahokamov. Listen to the music of the moment, people dance and sing. We're just one big family, and it's our God-forsaken right to be loved. Zadar je mestom knižníc, múzeí, festivalov a umenia. Hlavné mestské verejné budovy boli postavené na Národnom námestí, ktoré priam láka k prechádzke či k posedeniu v útulnej kaviarni. Checking my tongue in the mirror and bending over backwards just to try to see it clearer, but my breath fogged up the glass, and so I drew a new face and I laughed. I guess what I'll be saying is there ain't no better reason to rid yourself of vanities and just go with the seasons. It's what we aim to do. Our name is...
It seems you wanna give me a lifetime of security. Down on your dying knees, I want you big, I want you plead, but your words. Letovisko Vodice patrí dnes medzi elitu chorvátskeho pobrežia. Je situované v širokej zátoke 11 km severne od Šibenika. Too much time to show me that you're mine. When I drop you, boy, you'll need another toy, one that won't stand up for sale. When I knock you down, you'll need another. Je to moderné európske letovisko plné hotelov, penziónov, apartmánov, privátov, zábavných podnikov a rôznych služieb. V konkurencii 42 letovísk získalo mesto Vodice ocenenie Turistický kvet. Kebab v pite sme tam ale hľadali márne. Your actions mean nothing no more when it's what I've been waiting for. 'Cause you've taken too much time to show me that you're mine. When I drop you, boy, you'll need another toy, one that won't